prokurátora. Ako sme už hovorili, zajtra bude tá tajná voľba, to ale neznamená, že zajtra bude aj zvolený generálny prokurátor. Pravdepodobne prejdú do druhého kola dvaja kandidáti a je len otázne, kto bude zvolený a kedy. Michal, v tejto chvíli vďaka za informácie. Prípad armádneho USB kľúča, ktorý neznámy muž našiel na čerpacej stanici vo Zvolene, sa zamotáva. Podľa našich informácií nemusí ísť o nezodpovednosť vojaka, ktorý mohol USB kľúč stratiť. Vojenská polícia pracuje aj s verziou, že mu ho niekto mohol zámerne ukradnúť. Nejasnosti sú i okolo nálezcu. Tento USB kľúč priniesol do Markízy neznámy muž. V lístočku, ktorý k nemu priložil, píše, že na ňom sú isté armádne dokumenty, čo je aj pravda. Uvádza aj svoje priezvisko, adresu a telefón, no tu začína problém. Telefónne číslo totiž patrí iné osobe. Tá tvrdí, že nikdy žiaden kľúč nikde nenašla a muža s takým priezviskom nepozná. Spojiť sa tak s mužom, ktorý kľúč priniesol, je teraz takmer nemožné. USB kľúč obsahuje videá, rôzne manuály či výsledky z posledného vojenského cvičenia na Lešti. Podľa prvých informácií utajované dokumenty na ňom nie sú. Celý prípad vyšetruje vojenská polícia. Na základe predbežných zistení neboli na tomto USB kľúči žiadne utajované skutočnosti. Aj keby tam utajené dokumenty neboli, vojak má problém. Armádne materiály totiž nemajú čo robiť na súkromných USBčkách. Dotyčný vojak dnes vypovedal na vojenskej polícii. Podľa našich informácií tvrdí, že minimálne polovicu vecí, ktoré sú na kľúči, tam on nedal a nevie, ako sa tam dostali. USBčko mu údajne ukradli. Nevylučujeme ani možnosť, že strata a nájdenie tohto USB kľúču neboli náhodné. Príbeh tohto USB kľúča tak zostáva záhadou. Ak vojak neklame, tak sa vynára množstvo otázok. Napríklad, prečo by mu kľúč niekto kradol, prečo naň nahral ďalšie dokumenty, či kto a prečo má záujem, aby mal dotyčný vojak či armáda problémy. Na niektoré otázky by mohol odpovedať znalec, ktorý bude USBčko skúmať. Zbytok má v rukách vojenská polícia. Marián Lechana, Michal Hečko, televízia Markíza. Bytová kauza v bratislavskom Starom Meste ľudí nahnevala viac ako čokoľvek iné. Napriek tomu zrejme netreba rátať s vyvodením zodpovedností. Hlavná kontrolórka skúmala, či boli byty pridelené transparentným spôsobom. Výsledok posúďte sami. Byty pre starostovú sekretárku, syna šéfky stavebného úradu alebo svokru vedúcej majetkového oddelenia. Získali títo ľudia byty transparentným spôsobom? Na túto otázku hľadala odpoveď kontrolórka mestskej časti. Až na pár formálnych nedostatkov rozdával starosta byty v dobrej viere a v súlade so zákonom. To je jej záver. Oklamali občanov. Toto je tá hanba, o tomto nehovorí nič ani táto správa. A kto vlastne túto správu vypracoval? Hlavná kontrolórka, ktorá je zhodou okolností manželkou miestneho poslanca. A tento poslanec bol v rovnakej politickej strane ako starosta Petrek. Poslanec odmieta, že by manželku v prospech starostu akokoľvek ovplyvňoval. Samotná kontrolórka pred kamerou hovoriť nechcela. Obvinujte iných ľudí, ale nie mňa a moju manželku nebole zbytovej mafie. Správa však nič nehovorí o viacerých sporných prípadoch. Napríklad o tom, že vedúca majetkového oddelenia Mária Mozolová žiadateľom o byt odpísala, že Staré Mesto byty nemá. Keď však išlo o jej svokru, byt sa v centre mesta predsa len našiel. V správe by ste takisto márne hľadali podrobné informácie o zrejme najmedializovanejšom prípade poslanca Vladimíra Pišteka. Ten ako člen bytovej komisie odporúčil predať lukratívny byt s rozlohou 240 štvorcových metrov za symbolických 3900 eur. Byt napokon skončil v rukách človeka, s ktorým poslanec podniká. Boli to transparentné, čisté pridelenia bytov. Vedeli ste o tom, že tento byt napokon získa človek, ktorý s vami podniká? O tomto som vedomosť nemal. A tak sa celá bytová kauza v bratislavskom Starom Meste končí správou kontrolórky, že všetko je v poriadku. A tí, čo pred kamerou pred mesiacom utekali, sa dnes pred ňu bez problémov postavia. Väčšina poslancov dnes hlasovala za to, aby dôchodca, ktorý na problém upozornil, nemohol pred nimi vystúpiť a oznámiť im ďalšie informácie o prideľovaní bytov. Tí poslanci, ktorí nechceli, aby som vystúpil, veľmi dobre vedeli, že prečo nie. Uvidíme, ako sa k podobným praktikám postaví zvyšok Slovenska. Spracúvame informácie o ďalších podozrivo pridelených bytoch na celom Slovensku. Jan Maloch, televízia Markíza. Komunálne voľby spravidla prinášajú podozrenia z voličských podvodov či kupovania hlasov. Ústredná volebná komisia sa dnes ešte len prvýkrát